nebudem zamotávať, ako som sa tam dostal a tak ďalej. To je zase na dlhšiu diskusiu. Dostal som sa do Spojených štátov na turistické víza. Písal som zo Slovenska, som napísal, hádam 100 firmám, že som elektrotechnický inžinier, zoberte ma do práce. Dnes už viem, že sa tam asi takto smiali, ale sme mi slušne napísali, že ďakujeme za vašu snahu, ale o takýchto ľudí moc nemáme záujem. Takže som tam prišiel na turistické víza, ubytovali ma v takom rodinnom dome, bývali sme 5 na izbe a začal som stavať domy. Staval som domy, bývali sme 5 na izbe, nebola tam klíma, v noci po mne lozili šváby, bolo tam strašne horúco, v celom tom dome nás bolo 15 chlapov, mali sme tam jeden taký maličký záchodík a umývadielko. A takto elektrotechnický inžinier, ktorý som mal pocit, že som celkom úspešný bol na Slovensku, tak som to riziko zobral, išiel som tam a tie domy som tam staval. Tie domy som tam staval, ja som manuálne absolútne nezručný človek. Vyhodili ma z toho, potom išiel som na benzín pumpu, benzín som tam dával, potom som na benzín pumpe robil takého malého šéfa a tak ďalej. Trápil som sa a celý čas, každý jeden deň v týždni som mal voľno, išiel som do Filadelfie, do knižnice, tam som si vyťahol odborné časopisy a posielal som CVčka a stále som sa snažil a nič. Medzičasom mi doma rástli deti, vždy v nedelu som zavolal domov, som ich vôbec nevidel, dcera sa medzičasom narodila, vôbec som ju nevidel, nedelu som zavolal, som si trochu poplakal, hlavne keď boli Vianoce a tak. A bol som tam a makal som.